Ahoj, vítam ťa na kanáli Lightwell, moje meno je Tomáš. V predchádzajúcom videu, ktoré nájdeš niekde sem, sme sa pozreli na základy a princípy svietenia, tak aby nás bolo dobre vidno, a v tomto videu sa pozrieme na nahrávanie zvuku, tak aby nás bolo aj dobre počuť. Hovorí sa, že divák dokáže prepáčiť zlý obraz, pokiaľ je aspoň zvuk v dobrej kvalite, ako vyšperkovaný obraz, kde je mizerný zvuk. Niečo na tom bude, keďže na ten zvuk sme viac citliví ako na obraz. Zvuk do videa vieme nahrať dvoma spôsobmi. Prvý interne, napríklad pomocou foťáku alebo kamery, a druhý externe, pomocou nejakého audio rekordéra. Ak nahrávaš formát videa podobný ako ja teraz, tak je najjednoduchšie, nech si to celé odmaká foťák alebo kamera a spolu s obrazom nám nahrá aj zvuk pomocou nejakého mikrofónu. Mikrofóny pre nahrávanie zvuku do videa vieme rozdeliť do dvoch kategórií. Prvá sú smerové mikrofóny, tzv. Shotgun, a potom tu máme klopové mikrofóny, tzv. Lavalier. Smerový mikrofón, ako už názov napovedá, je taký mikrofón, ktorý nám bude nahrávať zvuk z miesta, na ktorý je tento mikrofón nasmerovaný. Pri nahrávaní zvuku platí tzv. Proximity effect, čo znamená, že čím je mikrofón bližšie k zdroju zvuku, napríklad v tomto prípade naše ústa, bude kvalita zvuku väčšia. Bude viac prezenčný a zachytí sa viacej celého toho audiospektra, to znamená básy, stredy a výšky. Teraz som sa od mikrofónu vzdialil zhruba na 2 metre a ako ste si mohli všimnúť, tak sa výrazne zmenila aj kvalita toho zvuku. Je viac počuť echo tejto miestnosti a už to neznie tak pekne ako doteraz. Poloha mikrofónu je veľmi dôležitá. Napríklad ak točíte nejaké vlogovacie video a držíte foťák alebo kameru spolu s mikrofónom v ruke, tak tú vzdialenosť máte pekne vyriešenú. Ak ste od kamery troška ďalej, ako v mojom prípade, je dobre si umiestniť na nejaký statív alebo rameno a dostať ho čo najbližšie. Ten mikrofón mám umiestnený tu. Je tak akurát mimo záber. Druhou možnosťou, ako nahrať dobré audio do videa, je aj pomocou klopového mikrofónu. Je to takýto malý miniatúrny mikrofón a určite ho poznáte z rôznych interviú, kde ho má niekto na sebe takto pripnutý. Zväčša sa upevňuje na oblečenie, ale cez nejaké kity sa dá upevniť aj pod oblečenie, aby ho nebolo vôbec vidno. Jeho výhodou sú určite miniatúrne rozmery, ale aj kvalita zvuku, ktorú ponúka. Obidva spomínané typy mikrofónov, to znamená smerový a klopový, sú fajné riešenia, pokiaľ sa vo vašich videách moc nehýbete. Pokiaľ sa vo vašom videu potrebujete viac hýbať alebo ste veľmi ďaleko od kamery, viete využiť aj bezrotový klopový mikrofón ako tento. Väčšinou sú tvorené vysielačom a príjimačom. Vysielač máte upevnený na oblečení podobne ako klasický klopový mikrofón a príjimač je spojený s kamerou, do ktorého prenáša zvuk. Ten sa prenáša buď cez Wi-Fi alebo cez nejakú bezpečnú rádiovú frekvenciu. Pokiaľ by sa z nejakého dôvodu stalo, že sa spojenie medzi vysielačom a príjimačom preruší, nič sa nedeje, keďže väčšina týchto vysielačov pracuje aj v režime recorder a nahráva tzv. Safe track do seba a tým pádom sa dá audio veľmi ľahko vymeniť. Takže to je celkom vychytaná vecička. Poloha a správne uchytenie klopového mikrofónu je tiež veľmi dôležité, takisto ako pri tom smerovom mikrofóne. Keď ho budete mať moc blízko vašim ústam, tak je pravdepodobné, že zachytí rôzne zvuky, ktoré nechcete. Môžu to byť nádychy, výdychy, mláskanie, rôzne ASMR zvuky. Pokiaľ to teda není dôvod, prečo natáčate také videá. Pokiaľ bude moc ďaleko, napríklad ako v tomto prípade, tak bude zachytávať celé spektrum miestnosti a už nebude ten hlas taký prezenčný ako doteraz. Ideálne, pokiaľ sa ten klopový mikrofón nachádza zhruba 25 až 40 cm od vašich úst priamo na hrudi. Môžete si to odmerať takýmto nejakým spôsobom. Takže niekde tu upevnite mikrofón. Nemenej dôležitou je aj intenzita nahrávaného signálu. Väčšina fotoaparátov a kamier má nejaký audiometer, kde si viete pozrieť, v akom leveli nahrávate to audio. Ideálne je pohybovať sa niekde v strede okolo minus 10 dB. To vám dáva priestor na nejaké stíšenie, prípadne zvýšenie hlasitosti v miestach, kde to je potrebné. Takže radšej natočiť na poriadok, ako potom tráviť hodiny v postprodukcii a snažiť sa zachrániť niečo, čo sa veľakrát ani zachrániť nedá. Toto video natáčam už asi 5. krát. OK, dúfam, že ma v tomto videu bolo dobre počuť a dúfam, že som nič nepoplietol. Ak hej, tak ma vyškolte v komentoch a vidíme sa pri ďalšom videu. A ešte som zabudol. Ak sa ti páči tento formát, ktorý tu natáčam, tak daj mi tam nejaký páčik a follow do odberu. Budeš vedieť, keď dám von nejaké video.